Nie, teraz ťa zastavím. Žena. Vivi? To je super, čiže je to žena. Výborné, áno. Super. Uhadla. Je to športovkyňa vrcholová. Hej, alebo takto. Dosiahla pohyby... vrchol. Po... Dosiahla niekoľko. Vrcholov dosiahla niekoľko. Najväčšie si píšem vrcholy. Niekoľko, čiže mala aj medaily. Áno. A výborne, že ty si to píšeš. Je, alebo dole vidím, dole vidím. Medaily aj tie najlepšie? Aj. Medaily, čiže medaily. Aj zlaté medaily. Fúha. Je to športovkyňa s dlhoročnou praxou? Áno. No keby prišla Peťa Vlhová, tak tu odpadnem. Peťa u nás bola. Bola? Aha, ja som bola kde? Je to športovkyňa, ktorá... Peťa Vlhová ešte nemala globus a bola tu. Potrebuje k výkonu toho športu ešte nejakú pomôcku? Potrebuje. Koňa. Nie, nie, určite zárča, pardon. Pomôcka, ktorú, ja neviem, drží v ruke a čo ja viem, ju hádže? Áno, áno. Napadol mi... Pomôcka je hodená. Hod granátom? Oštep. A my nevieme, že či je zo Slovenska, ale napríklad. Ste zo Slovenska? Dobre, pokračujeme. Je to úspešná športovkyňa, dobre, ale teraz sa tie športy moc robiť nemôžu. Ste trénerka? Áno, je trénerka. Takže je trénerka. Čiže máte ešte aj pomôcku pišťalku? Tréneri môžu mať aj bičik. Čiže nemajú pišťalku? Áno, pišťalka môže byť, áno. Keď hádžete, je to... Vlastne vy už nehádžete. Ne, čo hádžete, je tá pišťalka? Nie je to pani Hajková? Ale to, že hádže, tak to si je trafila... Je to kolektívny dobre. Šport? Áno, je to kolektívny. Tak to bude pani Hajková, nebude? No, tá má najväčšie to je ocenenia. Alebo zase žien trénerok. Je to basketbal? Veľmi známych sa pohybuje v slovenskej verzii basketbale. Boli ste v Ružomberku dlhé roky? Áno. A ja už som bol v Ružomberku. Je to pani Hajková? Natália? Áno! Jaj! Tak teda... Len asi som spravila preklep. Hejková. Hejková. Ospravedlňujem sa teraz za preklep. Ja presne áno, tak. Ospravedlňujem je to pani sa. Natália Hejková. A špičková basketbalová trénerka. Svetové. Svetová, pretože už aj tá sieň slávy v asociácie basketbalovej, tak tá už je aj s vašim menom. Už je to, áno, tá, som to, na to veľmi hrdá. A to sú veľké mety. Ty, kedy sa to stalo? To nie až tak dávno. Teraz je 21, 19. No, ja 2019. Som to tak zachytil, len som si nebol istý, či to bolo v 20. alebo v 19. roku. A to sú veci, ktoré trénera prekvapia? Alebo viete vy dopredu, že už sa schyľuje, že by tam to meno mohlo byť? Absolútne nie, pretože to ma prekvapilo. Zatelefonovali, volá nejak z Zürichu človek, asi neviem, čo chce. A hovorí, no, budeš uvedená do Siene slávy FIBA. Ja som stratila reč, zabudla som anglicky, všetko. Takže to bolo tak prekvapujúce, ale najhoršie to bolo tam, pri vyhlasovaní, lebo to bolo v Pekingu. Čo bolo na tom také, to je ceremónia? Ceremónia v Pekingu, kde bolo strašne veľa všelijakých ľudí z celého sveta, bol tam kongres FIBA. A teraz organizácia veľká hovoria, že nebude žiadny príhovor, lebo nemáme čas. Tak hurá, nie? Žiadny príhovor. A keď to za to začali, ja som bola štvrtá, tak všetci mali príhovor. Si hovorím, aj teraz čo ja tam prídem, tak prišla som tam a len tak ako sa česky hovorí, že spatra som tam anglicky niečo pustila a všetci boli z toho dojatí, takže aj ja nakoniec. Výborne, ale aj slovenskí športoví fanúšikovia boli dojatí, lebo nepochybne to zaregistrovali. Viete, čo je paradoxné? Lebo som sa niekde dočítal, že vy ste ani veľmi neplánovali byť trénerkou. Vôbec. A zrazu, nie len, že ste extrémne úspešnou, veľmi úspešnou trénerkou, ale dokonca až tak, že ste zapísaná v Sieni slávy, čo neviem teda, či slovenský basketbalový tréner takúto pozíciu má. Teraz bude uvedený do Siene slávy kolega môj, ale nie tréner, je to bývalý hráč, ale zhruba rovesník Stano Kropilák. Takže áno, už budeme dvaja. Takže budeme na seba veľmi hrdí.
Čo by sa stalo, keby ste boli právničkou? Keď ste to študovali, vedeli by ste sa predstaviť, že by ste boli takisto veľmi úspešnou právničkou? To neviem, či je takisto, ale vedela by som si to predstaviť, určite. Koučujete ja teraz praský tým. Už ste koľko? 8, 7, 9 rokov za sebou majsterky? 9. 9 rokov za sebou. Ale za sebou dokonca. Áno, 9 za sebou. Je to trošku nuda? Nie, vôbec nie. Vôbec nie. Ja to vždycky hovorím, že dostávať medaily a zlaté to nebude nudiť nikdy. A ste náročná trénerka taká, lebo viete, tréneri v šatni rozprávajú takou rečou, ktorá sa nehodí úplne až mimo šatňu. Majú to aj... To ja nemám. Nie, vy ste taká tá... To ja nemám, našťastie. Nie, akože nejaké vulgarizmy a podobne, to absolútne... To nemám to rada. Ale vyšší hlas platí v dievčenskej šatni? To platí. Platí občas. Ženy sú citovo trošku iné ako muži. Mužom, keď sa nedarí, si zanadávajú aj v poriadku. Ženy sa zvyknú aj rozplakať. A to sa pýtam, že či to naozaj tak je? Je to tak, ale možno, že niektorí vedia, že z nejakých rozhovorov, že ja som vždycky hráčkam zakazovala. Plakať nebudete verejne. Keď chceš plakať, pláč v šatni, ale neukazuj svoju slabosť. Prečo? Slabosť ukazuje. Slabosť sa neodpúšťa. V rámci športu je to... Áno, že môžeš plakať, lebo potrebuješ si to uvoľniť, ale plač tak, aby ťa nikto nevidel. Dobre, a keď sa trénerke nedarí, poplače si? Pani Hejková? Ani nie. Ja niečo začnem vymýšľať, aby sa to darilo lepšie. Ja plačem nad inými vecami. Kedy teda už tie ženské... Tie reprezentantky naše slovenské dosiahnu nejaké obrovské veľké méty. My sme tak nejak v začiatkoch Slovenska samostatného nasadili veľmi vysokú látku. Ženský basketbal bol jeden z najúspešnejších športov po rozdelení. Že väčšinou aj krásne baby tam hrali. Áno, že väčšinou boli české týmy lepšie, ale my sme boli jeden z mála, že sme boli odvtedy lepší a stále sme nejaké medaily alebo niečo sme vyhrali. A teraz je trošku taký útlum. Predsa len sme malá krajina, tých basketbalistiek nie je vždycky dosť. Ale budeme teda oslavovať aspoň 10. titul z USK Praha. No to mám takú metu, že 10. z USK bude 25. celkovo. Tak sa budeme tešiť a budeme vám držať palce, aby sme opäť ďakujem mohli veľa byť pani Natáliu Hejkovú, basketbalovú trénerku, ktorá dnes sedí s nami v inkognite. Ďakujem. Sme veľmi radi, keď sa môžeme stretávať s vami, keď sa prihlásite do inkognita, dostanete sa aj s tajnými hostiami. A sme veľmi radi, keď sa stretávame aj takto prostredníctvom obrazovky. Budeme sa vidieť aj na budúce. Krásny večer. Toto je krásne, môžem to dostať už. Ja potom, že v železiarstve nie sú podložky dostať. Ale necítiš sa byť zošnorovaný, hej? Nie, to pôjde. Pôjdem takto aj domov. Svetové. Dobrý deň, pán Čekovský, váš vodický preukaz poprosím. Opri sa o mňa! Ako sa v tom cítiš, Marianko? Paráda, fakt. To vieš zajtra, Marian. Ako sa ti dýcha? Marian. Veľmi si taký ligotavý. Pristane ti to. Áno, to mám za tie reči o tom kove. Už sa dvakrát o mňa zatrhol. Teda ja o neho, pardon. Skvelé. Počuješ ten zvuk? To je radosť všetkých zvukárov. Daj to do nejakej pesničky za kompo. Toto už nedám.